Vítajte tu Vítajte tu Malister. Toto je séria, ktorú som si vymyslel len tak, lebo som mal náladu si tvoriť zase. No, predtým som mal iný kanál, bol som sa šasami a no proste nemal som proste dobrý hardware tedy. Tak som nemohol recenzovať všetko najnovšie. A teraz, jak som si kúpil nový hardware, tak som si povedal, že neskúsim to znova. Tak si poviem, že si to skúsim znova. Tak som si to skúsil znova, vytvoril som si nový kanál, tento Malister. Dal som si novú prezývku, lebo tá predtým nebola dobrá, nebola dosť originálna. Tak som si vytvoril viac originálnejšiu prezývku. No, takto. Dneska sa budeme baviť o Plague Tale Requiem a v podstate sa mi ľúbila táto hra natoľko, že som si povedal, že spravím video a povedal som si, že spravím video, lebo som si povedal, prečo nespraviť video, jak som chcel a urobiť niečo iné. Takže tieto videá nebudú o recenzii vôbec. Tieto videá budú pokec o hre, že jak som sa v tej hre cítil, jak som sa v tej hre bavil a či ju viem doporučiť niekomu alebo nie. Plague Tale Requiem bola dosť krátka hra, ale bola dobrá hra. Bavilo ma to, že sa dobre hrala, aj bola nejakými miestami ťažšia. A čo sa týka gameplaya, postav, aj amisie, huga a všetkého, tak je to dobré zakončenie ich cesty. A to sa mi páčilo na tom, že si sa počas hry tá misia tiež lepšie spoznáva svoju rolu a že pomáha svojmu bratovi zistiť, čo sa deje s tým vírusom. A no na konci vám nebudem spoilovať, čo sa stane, ale proste sa mi ľúbila táto hra veľmi. Hra vypadá graficky pekne, aj keď je to AA hra a Asobo spravili skvelú prácu. A to sa mi ľúbilo, lebo sa mi to zdalo, že není to dostatočne hodnotená hra, ako nikto sa moc tom nezisťoval si, že no proste málo ľudí podľa mňa ju hralo. No nie málo, ale nie dosť ľudí ju hralo. Ja sa teším na tretí diel od nich, alebo bude, no teraz budem hovoriť spoilery. Na konci sa ukáže, že Malikua, či jak sa to volá, ten vírus, sa dostal aj do našej doby. Čiže sa môžeme tešiť buď na diel z modernej doby, alebo na diel z minulosti. Možno uvidíme. Ale viem, že niektorí americkí streamery to hovorili, keď to hrali. Ale ja som si to len pre seba tvorím, takže si to neviem. Všetci vieme, že možno bude budúci diel v tom budúcnosti. No a čo si hovorím, myslím, že toto je moje prvé video bez scenára, lebo povedal som si, nebudem sa trpať scenármi, keď bude to len iba pokec. Toto není recenzia, toto je len pokec o hre a táto hra sa mi veľmi ľúbi a ja si chcem povedať, že v podstate sa to dá hrať aj aj v tomto roku, v
2024 bez toho, aby ste si to spoilerovali. Tá hra je proste taká, že sa tak sadne tým gameplayom aj svetom, takže musím povedať, že idete do toho, dajte si to, aspoň pomaličky si to prejdite, prvý diel, druhý diel a v podstate to môžem doporučiť, keďže ma to bavilo dosť na to, aby som sa nenudil, lebo teraz som hral nedávno hru, ktorá bola dobre hodnotená, ale nebavila ma. Pardon. V podstate som si povedal, že skúsim to a proste nič, nebavilo ma. A preto mala dobré hodnotenie. To sa mi stalo už aj u inej hry. Tak som si povedal, nebudem robiť recenzie, proste nebudem robiť recenzie a v podstate budem si robiť pokec o hre, ktorá ma bavila, ktorú som dohral a ktorá si zaslúži aspoň nejakú pozornosť odo mňa. Tak ďakujem za sledovanie, dajte odber a toto je prvé dielo pokec o hre a v podstate budem si to takto dávať, keď budem mať nejakú dohranú hru a zabavila ma, tak vám poviem, možno budem robiť aj video na špatné hry, ktoré ma nebavili, aby som sa... A to, ďakujem za sledovanie a majte sa, ahoj.